Od 2 hodín. Ne? Ale tak ja som si ležal. Pol hodiny či hodinu. Ale prešla som všetko. Tak si pochodila. No tak 2 hodiny chodiť. Hodinu a pol chodívam teraz v poslednej dobe. Kde chodili? Či kde? A to po čiernom. Nie, po čiernom? Takže keď ideš do Žiliny, tak začína. Tak do Žiliny som chodila. V Žiline som chodila 2 hodiny. Ale hodinu som chodila po výraz. Hodinu po Žiline. No ale tam Maška aj chodí. No kto sa nudí doma, nejde do Mieraci. Hen tam do toho tam sa nehodí. To je to tam také roztahané, také. To sa mi nelúbi. Je to také, no, hej. Také o ničom. To je to také perfektné. Tam to máš tak na... Zajímavé, že mi ten Google ukazoval, že to tam je a prídeš tam a niekde tam. Možno, že to tam mali kdesi, ale nemajú oni všetko. Kde som píšala? Z toho obchodu, čo je z toho Martina, ten, čo som bol v tom Mikinu. To bude tie zodväčšenie, také menšie. Ťažko povedať. Môže byť, že sa pomínili, že? No to je na hlavne. A tej časti sa kedy na to pýtal? Nie, som sa na to nepýtala, keď som to tam nevidela. A kedy to bolo? To bolo, no tuto som to našla, ale nebolo to také, bolo to také menšie, kratšie a už malo dobok, nie na vrchu, ale dobok a také malé. Stalo to euro 40, to bolo kratšie. A keď som to skúšala, tak tie pumpičky boli pokazené. Nešlo to. A tú druhú som zobrala, to bolo také malé, to som nevidela. A šla, tam šletil. Ja to vyžovala. A potom som videla tie čiapky, také paranice, s ušami. To bolo perfektné. Tie deti to všetko mali na úžas. Tak som potom tak idem zoberať si tam to kúpim, že to ani nechcem. Ani to nechcem. Ale dávala mi také chleby, to ja nechcem. To sa môže ešte do času, že nepôjdem po ten pretlak ešte. Do asi do konca. Nie tam do definície. Ja som tam bola v tej pivnici, ale som si fakt nevšimla. No, bol tak prvom. Tak tam nad tým povedala, že tvárohové im stiahli, že už nemávajú. Aj Miráci. Nikde nemali. Čak ani tam na tej tržnici, tam mali pri autobusovom tiež nemali. No, že to stiahli. A že
Makowe vôbec už dávno nevyrábajú. A to je to dobré. Také najlepšie nevyrobujú. No, a že vanielkové vrem nechcú len. No som sa pýtala. Koniakové, vanielkové, korice, tak korice nebudete, pretože lebo Tak si žiadne nekúpila radšej. radšej som nedoproužená. Takže tie koniakové som myslela, ale vraj, no jak je to metý alkohol. Tak radšej to nechcem. Jankovo šo. Keď dá mať dvou. Nasleduje stanica Rudina. Ja vystúpim, ja tam prejdem pešo. Stanica Ja som Rudina. myslela, že to idem. To je tak Hore, hore, hore. strašno. Že by som tam mohla teď. Však budem musieť ešte 4 hodiny. Tiež. Bola. Ale to bolo rýchlo vtedy. Pol hodiny som myslel. Ale? Schválne, keď je 26. Že 56. No pol hodiny. Pozrieme tam bude.